Doctor.
krásny deň na Jankovom Rúžku u Uhrovci. My sme kapela Gladiator a veľmi sme sa dnes do Uhrovca tešili, že spolu tu na tomto nádhernom mieste oslavíme 80. výročie SNP. Sme veľmi radi, že sme tu spolu a že si to dobre užijeme. Presne, díky. Skvelo za vám posledný podvečer, že bola kapela Gladiator. Let's go!